Počas tejto série som skoro zomrel. A ak si ju pozrieš do konca, tak zistíš prečo. Toto bol tréning, kedy som mal naplánované 3 série bench pressu, 2 ťažšie a 1 MRAP, približne 10 opakovaní. Ja som sa v tento tréning rozhodol, že vyskúšam maximálny počet opakovaní, ktorý zvládnem so 100 kg. Veľmi výnimočne som dobre spal a povedal som si, kedy, keď nie teraz si to testnúť. V minulosti som dal 12-13 opakovaní, ale bez pauzy. Teraz som chcel ísť poctivou pauzou na hrudníku. Tie topsety, tie trojky vôbec neboli zlé, tak som si povedal, že možno tam bude nejaké PR-ko. Začal som sériu a samotné opakovania išli dobre, poctivé pauzy sa mi darilo držať, dobrý leg drive, celkovo nestrelal mi zadok z lavičky. Postupne som sa dostal k posledným opakovaniam. A tu už začínali tie opakovania spomalovať, takže som vedel, že sa blíži koniec série. Ja osobne to mám na tlakových cvikoch tak, že predposledné opakovanie vyzerá, že tam mám ešte 3 opakovania v rezerve a potom príde stena, koniec. Takže som vedel, že ak sa budem po poslednom ťažkom opakovaní pokúšať o ďalšie, je veľká pravdepodobnosť, že to nevytlačím. A tu prichádza ten moment, vďaka ktorému som nezahynul. Napriek tomu, že som posledné opakovanie nevytlačil, bolo to všetko súčasť plánu, lebo som si chcel otestovať maximálny výkon. Najdôležitejší moment tejto série je to, čo sa stalo pred ňou, a to, že som si nastavil safety pins alebo záchranné tyče na stranách. Vďaka tomu som takto pohodlne dokázal vyliezť spod tyče a dal som dole kotúče, išiel som na ďalší cvik. A to je aj rada pre teba. Nikdy nepodceňuj prípravu a bezpečnosť pri cvikoch, ako sú bench press alebo aj drepy. Využívaj istiace tyče, vždy si otestuj, či ich máš správne nastavené. Nemusíš byť trojbojár a powerlifter na to, aby ti na tomto záležalo. A je úplne jedno, ak si 60 kg žena, čo drepuje 50 kg alebo 40 kg alebo 30 kg, máš právo si nastaviť istiace tyče a cítiť sa bezpečne.